Ladies and gentlemen, welcome to Cavalier Outfit. You are ready? Značka Cavalier Outfit je to vlastne športové oblečenie, ktoré chystáme a snažíme sa jednoducho, aby tie outfity boli naozaj kvalitné, aby boli niečím výnimočné. A čo je ale dôležité, ja som mal v hlave od začiatku myšlienku, ktorú som chcel teda s niečím spojiť, čo ma baví a spojil som to teda s týmto športovým oblečením, keďže som športovec. Obliekať ma baví, takže rád tieto veci robím. A čo sa týka tej myšlienky, tak jednoducho od začiatku to mám v hlave, že chcem, aby Cavalier Outfit stál za dobrými skutkami. A to je, aby sme vytvorili komunitu, ktorá vie nastaviť ten správny smer v živote a pomáhať druhým, pretože myslím si, že podstata v živote je byť nápomocný tým slabším a určite chcem, aby značka v budúcnosti stála za tým, že budeme pomáhať deťom, ktorí určite jednoducho potrebujú to zdravie a nemajú možno tie finančné prostriedky na to. A toto je pre mňa tá myšlienka, pretože som taký, vždy som sa snažil pomáhať, aj teraz sa snažím pomáhať. A vlastne toto je tá priorita tej značky, aby stála za niečím takýmto veľkým. A myslím si, že jednoducho tí ľudia majú, každý človek má ten svoj osud a ten osud nemusí byť zrovna ľahký, takže určite keď sa niečo takéto podarí, že niekomu pomôžeme a sa vyzdraví, tak lebo možno ten človek spraví niečo v budúcnosti veľké, to vymyslí niečo, čo bude potrebovať celý svet a vlastne stačilo k tomu iba to, že jednoducho sa dostala tomu človekovi pomoc. A takisto budem strašne rád, keď by sa to podarilo aj z dôvodu, že ja som síce zo Slovenska, ale beriem tú značku ako československú, pretože na tom pracovalo veľa ľudí vlastne aj zo Slovenska, aj z Česka, takže by sa dokázalo spraviť niečo veľké tady u nás doma. Čo sa týka potom ďalej, tak určite na sociálnych sieťach chceme ukázať ľuďom tú motiváciu a podporovať ich za ich vlastnými snami. A jednoducho tej inšpirácie nie je nikdy dosť. Čo sa týka tej inšpirácie vlastne, tak jednoducho boli tu možnosti, že sa hlásili ľudia, ktorí by to celé zafinancovali, ale jednoducho mám potrebu ukázať ľuďom, keď ich chcem inšpirovať, že jednoducho musím to dokázať od nuly a vlastne toto je pre mňa tá cesta. Preto vlastne sa snažím ukazovať tie postupné kroky, že čo vlastne tých ľudí na tej ceste všetko čaká a že jednoducho tie prekážky sa vždy dajú zdolať a jednoducho som zastanca toho, že vždy prehrá iba ten, ktorý sa vzdá a ten, ktorý sa nevzdá, tak tam nie je možnosť, aby nevyhral.
Tak ono, cez tie sviatky vlastne som sa ocitol v slepom bode a nevedel som, ako sa odraziť a boli tam jednoducho dní, kedy som si povedal, že tomu nechám voľný priebeh a budem pokračovať až niekedy budúci rok. A jednoducho chcel som sa tejto myšlienky zbaviť, ale znova jednoducho večer som išiel spať a ráno keď som spal, tak znova mi tie myšlienky nové behali po hlave a napadali ma nové nápady a cítil som sa jednoducho, ako keby tam niekto hore chce, aby som to dokázal a že jednoducho túto myšlienku tí ľudia potrebujú v dnešnom svete a strašne ma to nakoplo a preto vlastne som si povedal, že takáto dobrá vec je potrebná a jednoducho som sa odrazil, dal som veci do poriadku. Strašne ma minulý rok naučil, myslel som si vlastne, že tá predstava bola úplne jednoduchá, že budem vyrábať veci, budem zdieľať myšlenku a za chvíľu otvorím e-shop, ale určite to tak nebolo. A vlastne a ako hovorím, teda ten rok ma naučil strašne veľa, dal som veci do poriadku a nastavil som nový plán, ako by to malo celé fungovať. A som určite vďačný za každú pomoc, či už u brata alebo u kamarátov a bývalých spoluhráčov, je ich tam viacej a určite tá príležitosť tam teraz ešte nebola na to poďakovanie, ale tí určití ľudia vedia, o kom rozprávam a určite im patrí veľká vďaka. Čo sa týka toho e-shopu, tak sme určite nachystaní niekedy na jaro a do začiatku leta vlastne to bude určite spustené. Nás zatiaľ môžete sledovať a určite podporiť, tak je to určite tady na YouTube a na našom Instagrame a TikToku. Budeme za každé komentáre a zdieľanie vďační, takže verím, že vás toto video zaujalo a že v tom vidíte tú správnu myšlienku a spolu to jednoducho dokážeme. Určite si zapamätajte, že na začiatku sa vám budú všetci smiať, ale na konci vám budú tlieskať.